Jojka opäť vyrazila za vami, našimi fanúšikmi a divákmi. V sobotu sme sa videli v Skaleckých dňoch, na Skaleckých dňoch a podľa toho, čo som počula, bolo parádne. A teraz vás tam vezmem ešte raz. Partička zabávačov z populárnej relácie Inkognito zaplnila námestie živou verziou obľúbenej show, ktorá sa inak nakrúca v štúdiu. Naozaj to bolo, že tak ako v štúdiu na Tajňáša a ľudia boli disciplinovaní. Vôbec, normálne. Hrob bol proti ním drbna. Prekvapivé bolo pre mňa, že bolo absolútne plné námestie. Trošku sme boli otočení k tomu slnku, takže ja som sa ráno obliekol, lebo sa mi zdalo, že bude zima. A naraz tam pieklo. Ja som opálený, pozri, môžem ísť. To ne, to pozrieme sa úplne, to je jasné. Ja už som napálený, lebo nemôžem môžem. Milou pozornosťou od Skaličanov boli napríklad domáce koláčiky, o ktoré sa chcel Vladko Voštinár podeliť. S týmto však nerátal. Pre mňa to bolo také, že mám ich zjesť iba ja, no tak nech ochutnajú viacerí tie koláčiky. A dopadol som tak, že mne sa jedinému neušiel, ale všetkým chutil a mám z toho veľa väčšiu radosť. Zabávači Michal Hudák a Marian Čekovský by radi zostali a užívali si parádnu atmosféru, ale pracovné povinnosti im to nedovolili. Michal odlietal do Gruzínska, takže naozaj to bolo na knap. Mišo musel naozaj odísť, lebo lietadlo nepočká. Ostatní išli tiež tak kade tade, lebo Marian tuším hrá dnes v Krompachoch. Potom sa všetci presunuli uchmatnúť si podpis od hviezd zo spravodajstva či obľúbených seriálov. V podstate používam klinové písmo, to je najdlhšie vec. Ľudia boli veľmi príjemní, veľmi milí a naozaj tá atmosféra vždy na týchto stretnutiach, ktoré môžeme mať priamo s divákmi z očí v oči, je vo väčšine prípadov veľmi príjemná. Neberú z vás energiu? Dodávajú vám ju? Ako to je? No práve naopak, dodávajú, samozrejme, neberú. A ja, tak ako som zvyknutý aj ja dávať energiu, tak potom potrebujem aj dostať, takže dostávam energiu. Oni ma v podstate oslovujú menom a to je pre mňa veľmi, by som povedala, vo francúzštine je také slovo, že touchant, že sa ťa to dotýka, ale v tom pozitívnom zmysle slova, tak mňa sa teda strašne dotýka to, že tí ľudia ma poznajú po mene. Ak by sa rozdávali ceny za najštýlovejší príchod, určite by si jednu uchmatol aj moderátor Ján Mečiar. Občas tie auta treba aj prevetrať, lebo zase nie je dobre, keď stoja v garáži a padá na ne prach a potom človek naštartuje, niečo sa pokazí. Takže treba s tým sem tam jazdiť. Ak som využil príležitosť, tak spravíme si taký výlet do Skalice. Na Jojke v meste v Skalici bolo bombovo. Koniec koncov, tak ako vždy. A za to patrí veľká vďaka práve vám, našim divákom a fanúšikom. Petra Poláčiková, Televízia Joj. Top Star síce končí, ale vynikajúci program na Jojke pokračuje. My sa na vás tešíme.